Áno, rozprávame frky. Pán Kvartek, vy viete nejakú pesničku? No, veľmi pekne. Tak zaspievajte. To je trošku sexuálne slovo, ale veľmi dobrá to je pesnička. A to vám hneď zaspievam. Hneď vám zaspievam, toto položím na bok. Prekáža. No, raz, dva, tri. Pička, pička, pičulienka. Lepšia pička jak palenka, od palenky hlava bolí a na pičku kokot stojí. Dole, to je, to, pus, pus. To je bravo. To je bravo. Silne sexuálny. To je chlap. Pus, čo to z toho bude. We'll be right back.